Vážený pán predsedajúci, vážená kolegynka, ja vás už dlhšie pozorujem a sledujem vaše vyjadrenia v všetkých rozprávach, ktoré ste absolvovali a tiež vás považujem ako odborníčku, ale dajme si veci na misku váh. Často vo vašich vyjadreniach počúvame vo všetkých, či bol kompetenčný zákon alebo trestný zákon, hovoríte a odvolávate sa na iniciatívu právneho štátu. Viete, nedávno som si nalistoval tú iniciatívu právneho štátu a veľmi ma znepokojila webová stránka, ktorú spravuje americká obchodná spoločnosť. A toto verejnosť si takisto všíma. Ja vôbec nepochybujem, že celé tieto témy, ktoré naťahujete v Národnej rade, ťaháte do prezidentských volieb a urobíte si to takúto politickú agendu na kampani pána Korčoka. Naši voliči to vedia. Viete, hovoríte o slabších, že PSK si vždy zastalo slabších. Tak ja vám pripomeniem aj ako podpredseda samosprávneho kraja, keď pán Naď likvidoval letisko na Sliači, alebo sa ratifikovala americká obranná zmluva so Slovenskom, akým rýchlym spôsobom sa veci udiali a koľko ľudí vtedy podpísalo petíciu a koľko ľudí vtedy vyjadrilo nesúhlas a tiež ich bolo cca 30 000, ako ich máte na námestí. Viete, hecujete ľudí na to, aby protestovali. Môžem vám povedať, že aj naši voliči sú veľmi netrpezliví a takisto by sme mohli povedať, že poďte a podporte nás pred Národnou radou alebo poďte do Bratislavy regióny ozvať sa, aby ste nemali pocit, že len Bratislava vládne celým svetom. My nemáme, viete, ja chodím do regiónov a vraciam sa často do svojho regiónu a tam ma naplňajú podporou naši voliči, ktorým s týmto, čo robíte, vôbec nesúhlasia. Ďakujem veľmi pekne.